Vítajte pri sledovaní programu Učenická pomôcka pre Rómov. Zámerom tohto programu je pomôcť všetkým, ktorí sa rozhodli nasledovať Pána Ježiša, ako prakticky žiť s ním a v súlade s jeho vôľou v rámci svojich bežných dní. Drahí bratia a sestry, šalom. Hovoríme o téme, chceme hovoriť o téme, ktorá je taká dosť dôležitá v našom živote. Viete, je veľmi prirodzené, že vo svojom srdci, alebo tak sme sa narodili, že proste sme sebeckí, sme závisliví, hej, že máme takú nejakú pomstu, alebo túžbu pomstiť sa, keď niekto nám ublíži. A je to v srdci človeka, takto sa človek rodí proste v tomto hriechu, v tomto hriešnom živote. Ale keď prichádzame k Pánu Ježišovi, odrazu sa veci menia. Božie slovo hovorí, že my sme boli nepriateľmi v našich mysliach voči Bohu. A proste ten, ktorý je priateľom sveta, nemôže byť priateľom s Bohom. Stáva sa nepriateľom Božím. A Pán Ježiš povedal v Matúšovi 5. kapitole verš 43: Počuli ste, že bolo povedané, milovať budeš svojho bližného a nenávidieť budeš svojho nepriateľa. Ale ja vám hovorím, milujte svojich nepriateľov. Dobrorečte tým, ktorí vás preklinajú. Čínte dobre tým, ktorí vás nenávidia a modlite sa za tých, ktorí vás potupujú a prenasledujú. Čo si myslíte, bratia? Je toto ľahké urobiť? Není to ľahké, ale mňa inšpiruje napríklad kráľ Dávid, ako on bral Saula. Hej, Saul bol jeho nepriateľ, utekal od neho a skrýval sa, dokonca nemohol Dávid bývať s rodinou doma. Píše, že schoval u kráľa Abimelecha, keď sa nemenil svojho otca, mamu, tam vidíme, že aj mamu mal. Ale keď zomrel kráľ Saul, tak Dávid začal plakať. Ja by som na jeho mieste asi skákal a tešil by som sa, lebo zomrel nepriateľ, môžem sa vrátiť zase do krajiny. A vlastne to je tak premenený človek vo svojom vnútri, pre mňa veľký level úplne, že ako on bral nepriateľa. A Dávid zdieľal srdce, verím, alebo ukazuje nám veľmi na srdce Pána Ježiša Krista. Na kríži Pána Ježiša Krista jednoducho vysmievajú, položili ho a popri tom Ježiš otáča úplne situáciu a modlí sa za nich, ale už v záhrade, keď ho zajali, verím, že Peter nesmeroval na nejaké ucho, že on smeroval možno na hlavu a Ježiš tam uzdravil toho človeka. Ak Peter práve na neho zasiahol, tak ja si osobne myslím, že asi on najviac vyskakoval, či to bol vojak alebo kto, a Ježiš predsa ho uzdravuje. A preto by som chcel povedať, že našim nepriateľom by mal byť Satan, demonický svet, aj hriech. A ináč, ako kresťania, by sme nemali mať nepriateľov. Malchus sa volal ten sluha najvyššieho kňaza, ktorému Peter odtiaľ ucho. Ale všimnime si, Dalibor, že prichádza zradca. Judáš. Na vešte dal proste ľuďom, svojim tým vojakom, ktorých niesol a viedol k Pánu Ježišovi do Getsemanskej záhrady. Aha, povedal im, že koho poboskám, ten je, toho chytie. Prichádza k Pánu Ježišovi a Pán Ježiš vedel, kto je Judáš. Ale predsa všimnime si, bratia a sestry, že aký má postoj k svojmu zradcovi, nepriateľovi, že ho poboskal. Povedal mu, že Judáš boskom zrádzaš si na človeka, ale nejak mu neoblížil. Že Pán Ježiš, Boh nechce od nás to, lebo ten 45. verš 5. kapitoly Matúša hovorí, aby ste boli synmi svojho otca. To znamená, Boh miluje každého človeka. Preto nás tomu vedie, že? Určite, ako ste už hovorili, bratia, máme na čom pracovať, aby sme menili svoje charaktery, že aby sme boli viac podobní Kristovi, lebo každý sa stretne s takou situáciou, že príde situácia, keď ty sa ocitneš vtedy, aby si ako keby aktivoval tú lásku, odpustenie, lebo nepriateľov, ja si myslíme, môžeme mať, lebo Biblia hovorí, že pokiaľ to záleží od vás, majte so všetkými pokoj, ale môžeš mať priateľov, môžeš mať aj nepriateľov, ale ty musíš postaviť ten správny postoj v tom.
Lebo niekto nechce mať nepriateľov, ale už keď má, že keď niekto útočí proti nemu, už je taký zničený, strapený, ale ty musíš naozaj mať ten správny postoj a žiť s tým, lebo Pána Ježiša Krista takisto nie všetci mali radi. Aj on mal nepriateľov a pritom jednoducho prišiel, aby konal dobro, aby nás zachránil, aby zomrel za nás. Žalmista David mnohokrát cituje v žalmoch, že Hospodin, ako veľa je mojich nepriateľov, mnohí povstávajú proti mne. A stále tak. Ale sú aj také pasáže, kde sa modlí, že Bože, vytrhni ma, alebo ty si mi bol takou záštitou proti mojim nepriateľom. Takže ak máme nejakých nepriateľov, tak sa potrebuje modliť, aby Boh bol takou záštitou. Ale dôležité je, čo sa dohráva v našej mysli, v našom vnútri, lebo možno nenazveme ho nepriateľom, ale vo vnútri ho môžeme zažívať ako nepriateľa. Vo vnútri napríklad máme hnev, vo vnútri prechovávame zlé slova, alebo zle o ňom rozprávame, hovárame ho, alebo úplne, že nechceme byť v jeho prítomnosti, je nám hnusný, hej, a tak ďalej. Takže dôležité je, či na neho pozeráme a snažíme sa pozerať ako na človeka, ktorého stvoril Boh a snažiť sa ho milovať. A toto je boj, toto je ťažké, není ľahké. My prichádzame k Pánu Ježišovi a Pán Ježiš, Božie slovo hovorí, že máme myseľ Kristov, Boh nám mení našu myseľ, mení nám naše srdce, vlieva do nášho srdca skrze Svätého Ducha lásku Božiu a toto nás mení, formuje nás. Nie sme takí, že odrazu budeme, keď prídeme ku Kristovi a odrazu všetkých proste, že milujeme aj tých potrebujeme sa naučiť milovať, modliť sa, dokonca Bože tu slovo hovorí, za tých, ktorí nás nenávidia, preklínajú. Nie je to ľahké, bratia. Keby sme si povedali, že je to ľahké, zavádzali by sme. Je to veľmi ťažké a potrebujeme na to silu od Pána Ježiša Krista. Ando sveto studia le devles omukja a kada čive sarkames le devles nadike na kondo intuke oyodal nadike quando tu che voglio del palco una baile un salto strapimento canosa a tu pale cogliesi andro sveto stu che ja prodeo misterja a kana žive sarkames le devles nadike na kondo intuke oyo del nadike na kondo intuke oyo del palco na baine salto strapime tu canosa a tu pale conhecis na visteroio del tu cabel e tu te obojare Šalom, hovoríme o postoju
nášmu postoju k nepriateľstvu. Aký by mal mať veriaci človek postoj k človeku, ktorý mu ubliží? Odkiaľ brať tú silu? Ako reagovať na to, keď ti niekto príde, proste útočí na teba slovami alebo slovne, tak väčšinou, hej, ako by mal veriaci človek zareagovať? Určite sa priznám ja, že je to bolestivé. Nie je to, povieme, že nič si z toho nerobím. Je to dosť bolestivé a mal som takisto takú skúsenosť, že obzvlášť, keď to je od tých, ktorým sa venuješ zbore, ohľadom zboru, že tí, ktorí s tebou trávia čas a tí ti ubližia nejakým spôsobom a vtedy naozaj plakal som. Plakal som, keď mi ublížili ľudia, do ktorých som dlhé mesiace, roky investoval a oni ti ublížia. Hej, a lenže nedovolil som si jednu vec, aby tá nenávisť, zloba bola v mojom srdci. A Boh to obrátil, že tí ľudia prišli ku mne a sa jednoducho plakali a prosili o odpustenie. A ja som v tom videl aj Božiu moc. Hej, čiže aj takáto nepríjemná situácia, keď ti niekto ubliží, dokáže meniť tvoj život, ako zlámať tvoj charakter a preto má to aj pozitívne a negatívne dopady. Amen. Čím je človek ako nepriateľ od teba vzdialenejší, tak by som povedal, menej ťa to bolí. Áno. A čím je tá osoba bližšia ku tebe, keď je to napríklad niekto z kruhov ako rodiny, hej, mama alebo otec sa stane, ale stáva sa v živote. A takisto my zažívame ako keby ešte o jednu dávku viac, že v zbore niekedy to zažívame. Milujeme tých ľudí, máme ich radi a ak ti ublíži človek, do ktorého investuješ a on sa postaví proti tebe, zle o tebe rozpráva, stáva sa tvojim nepriateľom a stáva sa to. Niekedy ľudia majú tak v srdci úplne zasiaté, že nechcú počuť, keď ty kážeš, keď ty hovoríš, tak ťa majú nenávistiť, tak za nepriateľa. A popri tom ty vieš, že si nič nespravil, že ty ich miluješ. A mňa Boh stále učil, aby som mal také otcovské srdce. Snažím sa ani nedať najavo, ukázať tomu človekovi, že ja prechovávam k nemu niečo v srdci, lebo Ježiš povedal, že zlo premôžeš iba dobrom, nie zlým. A je dôležité poznať, od koho to je. V Matúšovi 13. kapitole Ježiš hovorí príbeh o kukoli a pšenici a hovorí, že ten kukol prišiel zasiať nepriateľ a potom vysvetľuje podobenstvo, že ten nepriateľ je Satan diabol. Takže tie zlé veci, prečo sa človek stáva nepriateľom, tak on niekedy má nejaké veci. Napríklad, že neviem, možno si niečo povedal a on, alebo žiarlivosť, alebo nejaká situácia, alebo niečo nepochopil tak, ty si myslel dobre. Napríklad, keď sa vrátil domov marnotratný syn, jeho brat ho bral za nepriateľa, pretože od otca zobral majetok, odišiel preč. Hej? A on ho videl ako nepriateľa, alebo Kain Ábel. Hej? Tam bola žiarlivosť a Kain videl u svojho vlastného brata za nepriateľa. Ale to nebolo prirodzene od nich, verím. To bolo zasiaté od toho zlého. Zlá myšlienka, nejaké zlé semeno, ako ten zlý kúkoľ do srdca a potom človek, a tak sa na mňa pozerá, on mi tak ublížil, lebo človek by mal komunikovať niekedy a vyrozprávať určité veci. Ako ľudia sa s tým stretávame každý. Nemôže byť, že človek povie, že žije na tomto svete, ktorý je nepriateľský, ktorý leží vo zlom, Božie slovo hovorí, a tento svet ide do zatratenia, do zahuby a Pán Ježiš prišiel do tohto sveta, priniesol svetlo, tma ho nezadržala. Nemôžeme nemať nepriateľa. My budeme mať nepriateľov. Ale to prirodzené je v nás odplatiť zub za zub, oko za oko. Ale keď prichádzame k Pánu Ježišovi, Pán Ježiš mení naše životy. Ale povedz, Dalibor, čo som mal srdce. Ja len, že chcel som dodať to, čo si spomenul, že ako veriaci by nemal byť taký konfliktný človek, že nemal by vyhľadávať nepriateľov. Hej, čiže podľa mňa, že keď sa jednoducho pozriem na seba, čiže chcem mať so všetkými dobré vzťahy, vychádzať dobre. To je postoj veriaceho. Ja si myslím, že takto by mal byť každý. Hej? Amen. A keď si zoberieme Pána Ježiša Krista ako dokonalú osobu na tejto zemi, ktorý nikdy nikomu neublížil, on musel úplne vyžarovať láskou, uzdravoval a tak ďalej a predsa mal nepriateľov. Napríklad, veľmi, keď môžem doplniť, Marek, že
prichádza 15. kapitola Matúša. Čítame ústami, perami, dobre o vás prorokoval Izaiáš, keď povedal, že ústami svojimi perami ma vyznávate, ale vaše srdce je ďaleko od Boha, ste ako obielené hroby, ktoré sa zvonku zdáte, že všetko je v poriadku, ale vnútri máte hnis. A potom prišli tí ľudia za ním a vieš, Pane Ježiš, že si nám ubližil. Vieš, a to nejde o to, že by, vieš, my keď kažeme evanjelium, my keď žijeme s Kristom, budú ľudia, ktorí budú konfrontovaní s tým, ako žijeme. Napríklad Božie slovo hovorí, že spravodlivý, alebo bezbožný neobstojí v zhromaždení spravodlivých. To znamená, príde človek, ktorý nechce žiť s Bohom. Príde, proste, nesadne si k tebe, keď vieš, že si veriaci človek. Hej, nebudeš s ním piť, nebudeš s ním robiť to, čo on. Proste on ťa nemá rád. Ale to je úplne v pohode, lebo to je taký život, tu je na tomto svete. To neznamená, dobre Dalibor povedal, že my nevyhľadáme nepriateľov, ale my ich proste niekedy máme. Niekedy to sú ľudia zvonku, niekedy vzťahovo, ako Dávid zvykol hovoriť, že ten, kto jedol môj chlieb, teda povstal proti mne, hej. A je to veľmi bolestivé, čím viac je bližší človek, ako Marek si veľmi povedal, ale Boh nás formuje a chceme ešte povedať nejaké také osobné skúsenosti v tej tretej časti. Amecai samcire șave de vla Trobul te beșa sa novu gimos Amare ja kasi pe tu te de vla Aia jucra sa mano sun somos Amecai samcire șave de vla Trobul te beșa sa novu gimos Amare ja kasi pentru te de vla Aia jucra sa mano sun somos Amecai samcire șave de vla Trobul te beșa sa novu gimos Čo by ste povedali, bratia? Možno máte nejaké osobné skúsenosti? Určite máte, všetci máme. Ale povedzte niečo zo svojho života, ak máte niečo na srdci. Za tú službu dlhoročnú, možno tak 11 rokov, keď slúžime, tak človek sa nájde veľa s nepriateľmi, lebo nechcem hovoriť keď sme žili vo svete. Tam to bolo ináč. Možno sme si, aj my boli niekedy
príčinou toho, že sme mali nepriateľov. A keď sme obratení, tak ako odznelo, že snažíme sa nemať nepriateľov a napriek tomu niekedy počas tej služby v zbore sa to nájde, hej, tí ľudia akože pre nejaké slova niekedy a tak stanú sa tvojimi nepriateľmi. Ale konkrétne by som spomenul nejaký príbeh. Slúžime jednému manželskému páru, ktorý už dlho rokov chodí do zboru a jednoducho tá manželka berie za nepriateľa svojho manžela. A zle o ňom rozpráva a modlíme sa za nich, vysvetľujeme im veci, manželský seminár a popri tom on je pre ňu tak hnusný, pretože v živote spravil niečo, čo ona mu nevie a nedokáže odpustiť. Mm-hmm. A čiže stal sa nepriateľom, pretože je tam neodpustenie, je tam horkosť, zhorknutosť v srdci, pretože je tam aj žiarlivosť a ináč aj také dačo, že ho pristihla pri nejakom takom veľajšom vzťahu a ona mu nedokáže odpustiť. Roky, niekoľko, možno 8 rokov prešlo a počúva, aj číta Bibliu, aj vie, aj činí pokánie a nedokáže prísť do toho bodu odpustiť. A ja by som tak chcel poradiť, že toto je veľmi zlý stav a nikto z nás by nemal zostať v takom stave, či je to v rodine, či je to niekedy svokra a nevesta, hej? Alebo niekedy, neviem, sestry navzájom, alebo kruhu rodiny, alebo už v zbore, duchovný brat, sestra. Je to hrozné, ak zostávame v takomto bode, pretože ako keby sami na seba aj odsúdenie voláme. Nepriateľstvo sú otvorené dvere pre diabla. Proste keď máš neodpustenie vo svojom srdci a držíš, alebo nepriateľstvo voči niekomu, lebo Pán Ježiš hovorí, každý z nás pozná tú modlitbu. Odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A potom 14. verš, Matúš 6:14. Lebo ak odpustíte ľuďom ich poklesky, odpustí aj vám, váš nebeský Otec. Boh od nás nežiada to, čo on neučinil nám. On nám tiež odpustil. Krv Pána Ježiša Krista nás očistila od všetkých našich vín. A koľko toho bolo? Čo sme my napáchali zlé v našom živote. A Pán Ježiš nám odpustil. Dalibor, povedz niečo zo svojho života, tvoje skúsenosti. Taktiež by som chcel povedať, že problém, ktorý sa vyskytuje, je najviac v zbore. Že napríklad pastor, alebo staršovstvo, celý tým, ktorý má prehľad o ľudí a ktorý ustanovuje alebo posúva niekoho do služby a jednoducho, keď niekoho, ktorý chce byť v tej službe, ty nevidíš ako pastor a ty ustanovíš iného do staršovstva alebo vedúci skupinky alebo do chvály, automaticky ten sa stáva tvojim nepriateľom. Hej, lebo mnohí by chceli držať mikrofón vpredu a spievať napríklad, alebo viesť nejakú skupinku, alebo byť v pozícii niekde vpredu, ale ty to nevidíš na ňom, ale on chce byť tam na silu. A keď ty stalo sa nám, že dal som takého človeka na pozíciu pastora a ten druhý, ktorý takisto túžil potom, on ako bol sklamaný z toho, odišiel zo zboru a založil si svoje nejaké spoločenstvo, niečo také a nie je s nami, automaticky už proti nám útočí a stáva sa našim nepriateľom. Hej. Čiže niekedy to nepriateľstvo má zámienku, niekedy nemá zámienku, iba si treba sadnúť a vyjasniť veci. Ale ak má zámienku, že bolo tam nejaké ublíženie, by som povedal, že človek vlastne to zažíva a veľmi ho to trápi, veľmi ho to boli. A tá bolesť je niekedy taká veľká, že on nedokáže sám z toho výjsť. Ale my vieme, že je tu riešenie. Preto David sa modlil, ako sa modlil. Že Bože, pomôž mi, ty sa postav za mňa, že ja sa nestanem tým odplatiteľom, lebo my nemáme sa odplácať takým nepriateľstvom, ak máme nepriateľov, ale máme milovať a máme preukazovať lásku. Ale ten človek, ktorý je tak dotknutý a keď zažíva túto bolesť alebo to trápenie je tak veľké, že on nedokáže jednoducho zabudnúť, nedokáže byť v prítomnosti toho človeka, nedokáže počuť jeho hlas. Ale verím, že v takých momentoch on musí dovoliť Bohu, aby Boh mohol sa dotknúť jeho života a úplne to zložiť pod nohy Pána Ježiša Krista, pod kríž, lebo ináč ho to zožerie. Potom človek rýchlo sa stane takým, že je hneľlivým a bude iným ubližovať
a vlastne toho bude dusiť. Ostane zatrknutý. Neodpustenie je ako rakovina, ktorá nikdy neostane taká malá, alebo taká veľká, ako bola na začiatku, vždycky rastie. To ti úplne zabráni vidieť duchovne, rásť, žiť v pokoji. Ľudia, ktorí nenávidia a odplácajú svojim nepriateľom tak isto ako oni, tak nemajú pokoj v živote. Nemajú pokoj, nemôžeš mať pokoj. Tam je jeden príbeh, bratia a sestry. A je to veľa by sa dalo o tom rozprávať, ale jeden príbeh by som povedal. Počas druhej svetovej vojny rodina Cory ten Boom mala rodičov, otca, brata, sestru a oni pomáhali Židom, ukrývali ich vo svojom dome, urobili také, ako sa robilo, že také nejaké falošné múry, kde ich ukrývali pred nacistami, lebo Židia boli prenasledovaní. Takže oni ich prenasledovali, ale raz prišiel k nim jeden Nemec, ktorý sa prezliekol za Žida a oni ho prijali. A vlastne vtedy to všetko padlo, proste prišli, zobrali ich do koncentračného tábora. Otca a brata ich hneď zabili. Neboli to Židia, ale boli to kresťania, ktorí chceli pomáhať týmto Židom. A on aj so sestrou sa dostali do Ravensburgu, aj do iných proste tam zariadení tých koncentračných táborov a proste jej sestru jeden človek, ktorý tam bol, ten strážnik alebo strážca SS-a, znásilnil, ona potom zomrela kvôli tomu a nejako sa jej podarilo prežiť ten koncentračný tábor, dostať sa na slobodu, ona začala slúžiť, začala kázať, chodiť po svete, po Európe a kázala evanjelium, lebo to, viete, sláva Bohu za to, že Boh cez to proste previedol, bola zachránená, kázala Krista, bola veľmi vyhľadávanou teda rečničkou, volala sa Cory ten Boom. A raz, keď kázala v Nemecku, odrazu prichádza k nej muž. Tento muž, keď ho videla, proste povedal jej, ja som ten a ten muž. A hneď prišiel obrovský hnev do jej srdca, však to je ten, kto znásilnil moju sestru, ktorá zomrela, ktorú trápil. A povedal jej, som teraz veriaci človek. Viem, že som napáchal toho zle, ale odpustite mi. A chcel podať ruku tejto žene, ktorá proste prirodzene vo svojom srdci mala tak veľa hnevu, tak veľa neodpustenia. Ale potom povedala, mala nejaký obraz v sebe, videla Krista, ktorý umiera na kríži Golgoty a hneď porozumela tomu, že potrebuje odpustiť tomuto mužovi, ktorý zabil jej sestru. Povedala mu, že Pán Ježiš zomrel za naše hriechy, daj sem, bratu, svoju ruku, odpúšťam ti. A v tom momente, ako keby nejaký veľký balvan spadol z jej srdca a o tom je proste žiť v pokoji s tými, ktorí nám obližili. Odpustiť, ak sa dá, ak je to v našej sile, nech vás Boh žehná, bratia a sestry.